Výrub stromov na viacerých miestach Bratislavy sa nepáči niektorým ochranárom, ale aj mnohým obyvateľom. Mesto sa na základe posudkov bráni, že stromy sú choré a nebezpečné, napríklad tie, ktoré spílili na Františkánskom námestí. Výskum odhalil, že dôvodom ich zlého zdravotného stavu bolo zabetónovanie koreňov ešte v roku 2005. Neboli tak prevzdušnené a dažde urýchlili aj ich uhnívanie. A takto vyzerá Štefánikova ulica v Bratislave, ktorú asfaltovali len včera. Asfalt naliali až po okraj stromov. Podľa mesta urobila chybu energetická spoločnosť, ktorá chodník predtým rozkopala. Spoločnosť, ktorá túto rozkopavku realizovala, zabetonovala aj tie korene stromov, ktoré sa nachádzajú na chodníku. My sme preto túto spoločnosť vyzvali, aby to dala do poriadku. Práve výstavba a rozkopavky sú podľa odborníka častou príčinou krátkej životnosti mestských stromov. Keď sa prevádzajú nejaké stavebné činnosti, tak sa málo alebo skoro vôbec sa neberie na to ohľad, že jednoducho strom aj korene, nejaký koreňový systém. Korene sa osekajú, poškodia a poškodí sa kmeň samotný. My vždy po akomkoľvek ukončení rozkopavky to dané miesto kontrolujeme, či je v poriadku alebo nie. Magistrát zároveň priznáva, že stav koreňov pod zemou už skontrolovať nevedia. Ochranárka a poslankyňa mestského zastupiteľstva Katarína Šimončičová vidí problém aj v tom, že nezávisle od seba sa o stromy v meste stará 17 mestských častí a ďalších 5 mestských subjektov. Možno jedno nevie, čo robí to druhé oddelenie alebo subjekt. Mesto nemá žiadnu koncepciu alebo systémovú nejakú prípravu na to, ako sa bude o tie stromy starať. Je to dokument, ktorý by sme veľmi potrebovali. Žiaľ, doteraz sa na ne našli finančné prostriedky, ktoré by sa vyčlenili v rozpočte na jeho realizáciu. Magistrát chce návrh na uvoľnenie financií presadiť pri najbližšom rozpočte. Kristián Čekovský, RTVS.